Hele, chcete z toho odberateľa na môj kanál? Áno, Tak zahraj Harry Potter na toto piano. Okay, Aj ty, Erik, ak to nebudeš vedieť, tak Erik aj prohral, aj ty. Skúsim. Nie. Ty si nesi Erik, Rastík aj ty. Takže, Nie, ale ja keď to Každý niekto chce. jak Erik bude trošku vedieť, tak hrajte obidvaja. Takže môžete. A keď ja budem sám vedieť, on nie. Tak, obidvaja. Nie, ale len on. OK, dobre. Okay, tak robí Tak jo, tak rob. Počkaj, musím si zmeniť. Okay. To z základu už viem, hej. Tak to ide. A to, No, počkaj, pomýlil som sa, takže si znovu to ide. Koľko mám šanci ešte? 3. Už len jedno. Už som zabudol, kde sa ide. Na... Dobre, dám ti len jeden pokus a rob tak, ako vieš. Ok, tak dobre. Ale musím tak, že dám si tu nohy akože profesionál, takže... Tak jo, ide Erik. Neviem, že zase je to tá hudba. Dobre, stop. Erik ide. Na. To nemyslím. Jak bude dobre, To nemyslíš ja bude trošku vedieť, tá... Ale počkaj. hrajte obidvaja. Ja sa to ani neskúšal som. Tak aby hrajem. OK. What the fuck? A to som ja. Ale Rastík, ukáž mu. What the fuck? Neviem, toto. Bčko. No počkaj. What the fuck? Bčko. Bčko. Ečko. Gečko. Už sa baje. Tak to. Akože základ už je. Počkaj, musím napísať Discord. To sa nepodívajte. To som si What the fuck? Počkaj. Tak, to nie. musíte vidieť. Počkaj, budeš to kúpiť. Ne. A ty kúpiš? Ne. Tak to môj povedať. Čo je? Dobre, trošku vedel. Základ už je. Prvný pokus vedel. Ale toto vie. Vedel. Tak. Ne. Takže to bylo by koniec a udělal jsme reklamu. Čus!